Dobré ráno. Nahrávam toto video 2 dní po prvej tohoročne vyváženej, čo sú vlastne cvičenia a stretnutia žien, ktoré chcú pracovať na svojom vnútri, čistiť sa od nánosov a vyživovať svoje sesterstvo, materstvo, ženstvo a vlastne všetky životné role, ktoré žena má. Nebudem opakovať na začiatku týchto videí všetky základné cvičenia dýchové a hlasové. Tie si môžete pozrieť vo videu 01 január, kedy na začiatku vám ich všetky predstavujem, ukazujem a cvičím ich s vami. Robíme si k tomu taký sprievod a v zápätí potom pokračujeme sezónnymi aktivitami, samostatnými a potom aj tipmi, ako si môžete sezónne aktivity urobiť so ženami v spoločnom kruhu alebo minimálne vo dvojici. Zmyslom tohto videa dnešného je stále ešte téma prenatálu, čiže prelom mesiacov január-február, kedy našim najväčším potenciálom je uvoľnenie. Energia, v ktorej sa môže z tela dostať veľa negativity, veľa napätia, veľa nečistôt fyzických, veľa ťažkých myšlienok v hlave. Je to obdobie obrovského chaosu, kedy ženy, ktoré majú jasnú cestu, tak urobili už veľký kus práce za posledné týždne a tie, ktoré majú teraz viacej protichodných myšlienok, viacej skúšok v bežných dňoch, kedy musia vlastne potvrdiť si vo svojom vnútri, že to, ktorou cestou sa vybrali, je správne, tak tie teraz zažívajú také turbulencie, rôzne napätia a práve ten prenatálny stav, to prenatálne obdobie nás môže naučiť a pripomenúť nám tú kvalitu toho spočinutia a uvoľnenia tak do hĺbky, že to môžeme vlastne kedykoľvek v bežnom dni použiť, spojiť sa s tým, aby nám to mohlo byť užitočné. Tak, na začiatku vás teda pozývam si spraviť základné dýchové a hlasové cvičenia a my sme teda na pondelkovej vyváženej cvičili po tých základných cvikoch absolútne uvoľňovanie. A ono sa to dá robiť milión spôsobmi, každý máme nejaké metodiky svoje, alebo sa snažíme nejaké uchopiť a objaviť z tých, ktoré existujú, tak ja sa veľmi rada prikláňam v tom energetickom vývoji roka a v tých cyklických fázach k pozorovaniu vývoja človeka, vývoja ženy od toho prenatálu, od toho počatia až po smrť. A v tom období v matke a tesne po narodení, čo sa ešte nedeje v prírode to narodenie, ale ešte stále sme v nejakom 7. 8. mesiaci v matke, začíname si pomaličky uchopovať, že sa naša duša spojí s telom, keď prídeme na svet a bude naplno hľadať cesty, ako to telo využívať správne a súznieť s ním. Preto aj v tomto cvičení je veľmi dôležité začať úplne od piky tým, čo sme robili v predošlom videu, úplným uvoľnením tela. My sa smejeme, keď vidíme, ako sa uvoľní naša sánka, ako sa uvoľní naše telo, sme zrazu ako také zhrbené babičky. Ale to v podstate tak je, že vlastne teraz sme niečo medzi absolútne nehodnotiacím a neegoistickým bábätkom, absolútne nehodnotiacou a neegoistickou babičkou, ktorá iba drží priestor. Takže zostávam spočinutá. Z tohto spočinutia sa môžem pomaličky začať sústrediť na veľmi jednoduchú aktivitu. My si ju tak sofistikujeme, pretože väčšinou babätka nerobia ten pohyb, ale ja vám to ukážem. Ukazovák na jednej ruke, môžete si tie ruky otáčať, a palec na druhej spojíme. A my sme to ako deti hrávali, ale ono je to vlastne ako veľmi silný tréning toho a pozorovanie toho, kto sme. A budeme len takto otáčať prsty.
A na vyváženej ženy si zrazu rozhodli tie hravejšie, že si tie prsty vymenia. A do toho sa uvoľní. Predstavte si, že celý tónus v tele a neschopnosť vykonať takýto jednoduchý úkon je v tom, že nemáme odvahu sa pozrieť na to, že dokážeme čokoľvek, čo nám patrí. Boli tam napríklad ženy, ktoré ani neurobili tento úkon, že nespojili ukazovák s palcom, pretože nie sú zvyknuté, že keď vypočujú inštrukcie, že to urobia dobre. Ďalšie ženy začali rozmýšľať nad tým, či sa im to podarí. A tie, ktoré to už dokázali, zistili, že majú v tele veľké napätie, aby sa mohli na niečo sústrediť. To sú rôzne fázy také jednoduchého pohybu, kedy my v tele pozorujeme, aké je dôležité vypustiť tento ego, ten mozog. A to vlastne cvičíme. Pri akomkoľvek pohybe, pri akomkoľvek výkone, ktorý cez deň podávame, to absolútne uvoľnenie. Všetky bojové techniky, tie, ktoré pracujú s plynulosťou, s uvoľnením, s vnútorným zdravím, s ústrednením, vlastne pracujú hlavne s úplným pokojom vo vnútri. Takže skúste si túto srandovnú, alebo možno úplne ako blbúvzdornú prstovú hračku a uvidíte a pozorujte v tele, či sa viete v tom uvoľniť. A prejdite si na ďalšie a ďalšie. Napríklad sme si urobili cvičenie, ja dúfam, že ho bude na videu vidno, ale to cvičenie vyzeralo tak, že sme si ľahli do prenatálnej, vlastne do popôrodnej polohy bábätka a z tejto polohy sme sa mali si klaknúť. Bez toho, aby sme sa vlastne ako dospelý človek rukami zachytili zeme, hej? A každá žena sa pri tej polohe dostala do toho klaku úplne iným spôsobom. No mňa nenapadol napríklad taký jednoduchý ako iné ženy, lebo som sa vlastne chcela s tým svojim telom chvíľku hrať. No tak dúfam, že to bude vidno, ako to vyzeralo a uvidíme, že skúste si to aj vy, že sa dáte do tej polohy a pozorujte v tele kam, do akého pohybu vás to volá, aby ste si mohli čupnúť alebo teda klaknúť na kolena. Toto je poloha, v ktorej ležím. Zrazu sa z nej uvoľním a dostávam sa. Pozorujem v tele, ako sa dostanem do klaku. Nič. A nechala som pracovať telo. Neviem, či som nezmyslela z obrazu na chvíľku. Ale jednoducho som poprosila telo, nech to urobí. Bábätko spolupracuje s telom a nehodnotí, že svoj výkon v tom. A to je práve práca, ktorá nás v živote oberá o energiu. Keď stále niekde v nás sedí nejaká bytostka, ktorá hovorí, či ako dobre to robíme. Alebo kým sme videní, alebo ako sme vlastne videní. A to je všetko, čo vlastne ten prenatál neobsahoval ešte a mohli sme sa v tom čo najviac uvoľniť. Samozrejme, že sú tam tlaky matky, možno odpor k bábätku, alebo príliš veľké očakávania na to bábätko. To už tam je. Ale na vedomej úrovni to dieťa to nesleduje. A to je práca, ktorú potrebujeme urobiť my. Vedieť sa dostať do stavu toho úplného vnútorného stíšenia, kedy vlastne na nás to ego nemá dosah. A to cvičíme. To sa nedá urobiť hneď. Takže prvé dve tieto samostatné cvičenia máme za sebou. Vy si ich urobte v dlhšom meritku. Toto sme napríklad robili asi 5-6 minút. Potom to prevalovanie a to hľadanie tej polohy sme robili ďalších pár minút. Vyskúšali sme si viacero poloh, pozorovali sme, ako to telo pracuje. Potom sme si spravili ľudské preliesky. Na to už teda vás potrebuje byť viacej. A v tej ľudskej prelieske vlastne ženy boli do kruhu, každá urobila nejakú pózu a my sme mali cez ne preliezať. A nebolo dôležité,
ako preliezame, ani či sa dotýkame, či sa nedotýkame, ale pozorovať telo, ako mu dovolíme pracovať. Niektoré ženy v tom stude, v tom hanbím sa, že sa niekomu približujem, vlastne ťažko hľadali cestu. Ťažko sa vlastne im prechádzalo z jednej ženy ku druhej a bolo vlastne veľmi vzácne pozorovať, že už napríklad pri blízkej žene sa viacej uvoľnili, čo je logické. Pri žene, ktorá mala jednoduchú polohu, tam vhupsli. A vlastne tam sú zase vidieť naše úrovne prístupu k životu. Bola jedna žena, ktorá napríklad vôbec, bola dokonca nová, vôbec jej nešlo dostať sa do tej hry. A potom ja teda tým, že to sprevádzam, tak som ju pozvala, že poď sa uvoľniť a zavri si oči. A ako prestala vidieť tie ženy, stále ju tam rušilo, že sú tam a že ju napríklad vidia alebo cítia, ako cez nich lezie, ale vlastne začala to postupne uvoľňovať. A práve to uvoľňovanie jej pomohlo prejsť tou trasou. A to sú vlastne naše bežné dni. Že my ideme do situácií, ktoré sme si vytvorili, ktoré si myslíme, že nám patria, a pritom vlastne niekedy sa stačí do nich uvoľniť, aby sme pocítili, čo nám môžu priniesť. A už na konci tej trasy si začíname naozaj uvedomovať to telo. Že veľmi často napríklad chceme ho liečiť, alebo chceme zistiť, že odkiaľ pochádza nejaký neduch. Už nechceme stále len prísť a vypýtať si lieky na bobenko. Ale čo potrebujeme preto urobiť, je práve tá práca s tým telom. Zastaviť sa a pozorovať. A vojsť do situácií v uvoľnení. Do hádky napríklad vojsť v uvoľnení. A pozorovať seba v tom. Neísť do boja, kde potrebujem niečo dosiahnuť, kde potrebujem podať nejaký výkon voči svojmu egu alebo voči svojmu okoliu. Tak. Toto je vlastne to, čo sme robili každá zvlášť. A potom prišlo posledné cvičenie, ktoré sme robili zvlášť, teda okrem tých preliezok, lebo to bolo už teda cvičenie, kde nás bolo na to 13. A posledná úloha v prenatálnom období bola samostatná. Stretnúť vo svojich myšlienkach pocit blaženosti. Takej úplne jednoduchej radosti, uvoľnenia, vyživenia, spočinutia. Kedy sme ho naposledy zažili? Ako chutí tento pocit? A hľadali ho vo svojom tele, aby sme si ho na chvíľočku vedeli znova pripomenúť, zažiť si ho. Taký úplne uvoľňujúci pocit blaženosti. A hľadám. Môže to byť čokoľvek, spomienka ako vonia moje bábätko, uvoľnenie pri nádhernom milovaní alebo po ňom, alebo pocit, keď môžete zakutrať do perín a úplne vypnúť hlavu, alebo čokoľvek bežíte a ste úplne nabití energiou. Akýkoľvek pocit, kedy ste sa úplne naplno cítili, vyživení a sami sebou a naplnení a prúdiaci a blažení. A dovolte si preniesť ten pocit do okamihu, keď práve teraz cvičíte, alebo kedykoľvek potrebujete sa uvoľniť, a precíťte ho hlavne tu, v tejto časti, v tom tymuse. A nadýchujte sa, aby sa vám ten pocit roztiahol do celého tela a vydychujte napätie, aby sa tam ten pocit príjemný mohol aspoň na moment uhniezdiť. A dajte si na to čas, až kým bude v celom vašom tele. Môže sa vám stať, že pritom vybiehajú myšlienky ťažké, rušivé. Áno, dajte im priestor. Môžete mať pri nohe zošit a zapísať si tú myšlienku. Toto ma stále ruší. Aj keď sa chcem najviac uvoľniť, toto ma stále volá do pozornosti. Môže tam byť čokoľvek v tej. Ja tomu hovorím, že na ramene mi to sedí, ale to vlastne je v hlave, v mysli, v tom mentálnom svete, čo ma môže povedať, teraz už nemôžeš sa uvoľňovať. Tvoja myšlienka nie je dosť silná, tvoje uvoľnenie a tvoja blaženosť nie je na mieste, nepatrí ti to, teraz musíš ísť robiť niečo iné. To všetko je pravda o tebe, to všetko je práca, s ktorou sa stretávaš a ktorou tvoríš to, kam sa chceš dostať, ten stred. Len pustiť tie myšlienky, uvoľniť sa a nechať ich prúdiť a vyhrievať sa do
toho pocitu bláženosti. A napríklad, keď to dokážeš, tak aj obaliť tie myšlienky tým pocitom. A ak sedíš pri tomto cvičení sama, tak ten pocit rozviň tam, kde si. Úplne ho roztiahni do priestoru a pokryň všetko, kde sa nachádzaš. Predstav si miesto, kde ti napríklad nie je dobre a že ho tam prinesieš a tam ho budeš rozvíjať, uvoľňovať. Žiadne manipulatívne techniky. Ľudia dnes čistia priestory. Ľudia dnes ako veľmi veľa energie dajú aby niečo vyživili, vyhriali a pritom tým, že to vychádza z teba, že to je tvoj pocit tej blaženosti, ktorý ti už bol raz daný a potvorky mi tu štebotajú. Preto ten krik nemôžem vysekať, lebo ja chcem, aby mali kde štebotať celé ráno. A teraz už ticho, potvorky. Potrebujem nahrávať. Dáme im chvíľočku, nech sa uvoľnia. Niekto im prišiel na návštevu, tak sa s ním hádajú, čo to robíš. A keď často pracujete s uvoľňovaním a s blaženosťou, tak vás nič nevytočí. Už vidíte zmysel, vidíte tú ladnosť v tom, prečo to práve teraz prichádza. Už aj to ťažké je vlastne zrazu zrozumiteľné. Takže uvoľňujte a rozptýlte ten pocit a pokiaľ budete už pracovať v skupine alebo minimálne vo dvojici, tak môžete vlastne ten pocit preniesť do priestoru aj na bytosti. Tu by som chcela upozorniť na jednu vec, že pozorujte, či to tá bytosť chce a vie prijať, či jej to patrí, či ju to nebude rušiť, pretože ak niekto prežíva napätie a my ho ideme obaliť blaženosťou, často ho môžeme vyrušiť z témy, ktorú potrebuje prejsť v tom napätí. Nerušme ho tým, čo túžime, aby on v tej chvíli mal a aby zažíval. Dovolme si zasahovať vtedy, keď to vychádza z nášho prirodzeného pocitu a neobalujme tým iných. Rozšírme to len a nechajme to prúdiť. Trošku inak to platí u malých detí, kde je veľmi potrebné niekedy dať dieťaťu maximálne bezpečie a obaliť ho na chvíľku. Ale to pocítime, keď ten moment príde. A ak to nevieme pocítiť, tak nie preto, že by sme nemali schopnosť vychytiť správny okamih, ale preto, že sme tú schopnosť neuvoľnili, nedali sme jej priestor, lebo sami sme zahltení. A vtedy máme veľký fokus manipulovať okolím, lebo si myslíme, že toto okolie potrebuje. Takže poďme zaspäť do toho seba uvoľnenia, do toho pocitu bláženosti. Rozprestrime ho v sebe. Rozprestrime ho do priestoru. A pokiaľ sme sami, môžeme v tomto pocite spočinúť a len ho nechať prúdiť. A keď budeme mať vstať, tak sa proste postavíme a ideme ďalej do dňa. A pokiaľ sme s niekým teraz pri cvičení, tak ten pocit blaženosti nám prúdi celým telom, rukami. My sa priblížime k tomu, s kým ho chceme zdieľať. Môžeme si nacítiť, kam nás ruky volajú na jeho telo. Alebo môžeme požiadať, teraz chcem byť ja tá, ktorá prvá príjme. A môžeme pracovať s uvoľnením. Môžeme do ňoho vkladať dotyk, môžeme ho rozmasírovať, alebo len preprúdiť tú energiu, ktorú sme rozvíjali aj cez neho, pomôcť mu uvoľniť nejaké bloky. Alebo ho len objať, stlačiť v objati, alebo sa objať navzájom. Tých možností, ktoré v tejto chvíli môžeme urobiť, je veľa. Hlavne, keď ich nevidíme, tak tam nie sú teraz. Na chvíľku. Oni sa ukážu, to vedomie nám ich rozprestrie vo chvíli, keď sme pripravení s nimi pracovať. A tá príprava je na nás. Ako sa uvoľníme, ako pracujeme so sebou, ako pomalé a dôkladné kroky si dovolíme robiť a nenaháňať sa. Už by som mal vedieť dať. Už by som mal vedieť sa rozprestrieť. Tam sa práve
rozširujú tie bloky, to napätie. A tú tému toho zdieľania blaženosti a uvoľnenia môžeme potom preniesť do varenia, do milovania, do umývania riadu, do hladenia psa, do všetkého, do zakladania ohňa v peci, dokonca do práci na počítači. Priniesť tam to uvoľnenie a spočinutie sa dá, keď my pracujeme s tým v sebe a už to tam máme. Takže ak teraz počúvaš moje slova a zdá sa ti, že to je proste čo? Čo mám mať? Tak ešte tam nie si. Ešte vlastne je tam veľa vrstiev, ktoré potrebujú zísť jedna po druhej. A cvičeniami vyvážená, krok po kroku ich môžeme hľadať. Máš teraz ďalšie 2 týždne, kým príde ďalšie video. V téme vyvážená, možno medzi tým prídu iné videá s inými témami, kedy môžeš to cvičiť. A keď ti to samé nejde, napíš mi, zavolaj. Alebo to cvič s inými ženami, stretávaj sa, alebo prídi za nami, prídi za mnou. Nezostaň v tom sama, keď ti to samé nejde. Volám sa Veronika Riava Scott a som tu pre seba a potom pre tých, pri ktorých cítim, že nám to spolu patrí. Pozeraj náš YouTube kanál Scottovci, kde už budeme, dúfam, len pridávať výživné videá vtedy, keď máme chuť ich tvoriť a témy, ktoré môžu byť pre vás, pre teba užitočné. A mne začína krásny deň. Neviem ani koľko je stupňov, ale vo chvíli, keď som sa rozhodla ukončiť video, som zacítila, že je tu chladno, ešte je námraza. Už cítim vo vzduchu, že za chvíľu príde to znovu zrodenie. Ale ešte sa to nedeje. A tak sa netlačím. Aj keď mi život posiela toľko skúšok, ako sa tlačiť. Ako rýchlo niečo urobiť. Lebo už by bolo treba. Lebo to je potrebné. Áno, je. Ale ak to chcem urobiť čisto, tak si potrebujem aj v tých ťažkých chvíľach spomenúť. A nevždy to dokážem. Ale potrebujem to skúšať a pracovať na tom, že teraz je čas pre seba. A vždy je tam ten čas pre seba. A až z tejto pozície môžem výjsť ku komukoľvek, kto potrebuje môj priestor, energiu a čas.